práve pretože vianočné sviatky uh sú celkom zážitkom pre dušu človeka. Možno nie úplne každý má takú skúsenosť, lebo niektorí ľudia veľmi ťažko prechádzajú toto obdobie, ale väčšina ľudí, ktorí má rodinné zázemie, ktorí majú rodiny a majú kde stráviť tieto dni, tak sú tie Vianočné sviatky tak postavené, že majú určitú silu, ale ten problém je, že tá sila je iba pre dušu. Celé je to len preto, aby to nasítilo dušu človeka, jeho emócie, aby to vzbudilo nejaký sentiment vo vnútri. A moja skúsenosť je, že veľakrát kresťania po uh, sviatkoch, zvlášť po vianočných sviatkoch, uh, vrátia sa veľmi taký prázdny, veľmi vyprázdnený a je cítiť to, ako keby je splasol balón. A pred uh, viacerými rokmi dozadu pastor Šándor hovoril, že po sviatkoch sa vracajú kresťania uh, telesní, prejedení a demonizovaní. <laughs> v takom stavu eh, prichádzajú späť. A ja bol by som rád, keby tieto dni skutočne boli pre nás požehnaním, lebo vidím, že veľmi dobré veci sa nám podarilo naštartovať počas jesene, aj keď tento december bol teda ťažší. Neviem či pre všetkých, ale ja cítil som proste nejaký zvláštny duchovný tlak na sebe a videl som, že aj keď doma sa mi modlilo celkom dobre, aj čítalo Božie slovo. V cirkvi cítil som proste obrovský tlak. Neviem, neviem to vôbec spomenovať, že odkiaľ to prišlo. A, a, preto chcel by som hovoriť o tom, ako je možné, aby sme kráľovali v živote a aby Božie slovo to v nás vypôsobilo, aby žili sme a chodili ako králi na Božiu slávu. Teda poprosím vás, nájdime prvý list kronický, prvá kronická kniha, 4. kapitola, 9. verš aj 10. prečítame. A ja bez bol slávnejší od svojich bratov a jeho matka nazvala jeho meno Jábes, bolestný, povediac, lebo som porodila v bolesti a jábez volal na Boha Izraelovho a povedal, akže ma naozaj požehnáš a rozšíriš môj chotár a jestli bude tvoja ruka so mnou a učiniš spasenie zo zlého tak, aby som nemal bolesti a Boh dal, aby prišlo to, čo žiadal. Amen. To je veľmi silná časť Božieho slova a je to celkom zvláštne, že uprostred rodokmeňov, pretože tu na, v tých prvých šiestich kapitolách alebo až desiatich prvej kronickej knihy je vymenovaný rodokmeň synov Izraela. Bolo to kvôli tomu, pretože kronická kniha bola napísaná potom, ako sa vrátili synovia Izraela z babylonského zajatia a bolo potrebné, aby zvlášť kniazy, ale aj ostatní kvôli dedičstvu, ktoré im patrilo, od ich otcov, aby boli popísané rodokmene a pre Židov veľmi dôležitou vecou bolo rodokmeň, aby každý poznal svoju identitu, každý, aby poznal svoje dedictvo a nestačilo len to, že všetci sú synovia Abraháma, všetci sú dedičmi zmluvy s Bohom, ale každý kmeň jednotlivo spomedzi 12 Abrahamových, Jakobových pokolení, každý kmeň mal svoju zmluvu s Bohom a mal svoju vlastnú identitu, ako aj Jakob a Mojžiš určil túto identitu a uprostred toho rodokmeňa je spomenutý tento jábes, ktorý, ktorého meno znamená bolestný a aj jeho život mal túto charakteristiku a Božie slovo hovorí, že cez to všetko, že ten začiatok jeho života nebol veľmi slávny a už jeho meno dopredu ho determinovalo k tomu, aby jeho život nebol príliš dobrý, aby nebol príliš radostný, aby nebol plný radosti, aby nebol plný slávy. Preca toto zvrátil a Božie slovo hovorí, že stál sa slávnejší ako jeho bratia. Vďaka pánovi. A je to veľmi dobré zjavenie, je to veľmi silné posolstvo, lebo ukazuje na to, že skrze moc a vplyv Božieho slova je možné, aby každý zvrátil ten bolestný spôsob života, ktorý je na tejto zemi, lebo život na zemi má veľmi veľa bojov a má veľmi veľa protivenstiev a každý musí začať z, toho, z, toho, z tej štartovacej plochy. Každý dopredu je určený na to, že musí prejsť rôznymi výzvami a rôznymi skúškami života, ale cez to všetko vidíme, že je možné z tohto sa vytrhnúť a je možné vstúpiť do dedictva, ktoré Boh naplánoval pre nás. Jábezov ja príbeh je tohto veľmi dobrým príkladom a veľmi dobre ukazuje na to, že je možné, aby sa to udialo a aby sa to podarilo každému jednému z nás. Amen. Povedz, ja verím, že aj ja môžem zmeniť svoj osud. Amen môžeme zmeniť ten údel a vďaka Bohu vieme povedať jednu vec a síce, že je málo takých ľudí, ktorí by mohli povedať, že stali sa tým, čím sa chceli stať, že už sa dostali tam, kde sa chceli dostať a je pravda, že nie všetky veci aj počas uplynulého roku sa nám podarili tak, ako by sme chceli, ale na druhú stranu je dobrá správa a tou správou, dobrou správou je to, že vďaka Bohu už nie sme tým, čím sme Boa Sme niekde na ceste a ideme určite dobrým smerom, pretože máme nebeské povolanie, máme zaslúbenie väčšného života v nebesiach a vďaka Bohu už aj tu na, na zemi je veľa dobrých vecí, ktoré Boh urobil v našom živote. A keď pozrieme na Jabesov život, môžeme vidieť, že je možné v tomto pokračovať ďalej a ísť ďalej, aby ešte lepšie sme v tomto prelomili. A osobne som presvedčený, že sú dva dôležité dôvody, ktoré sú v pozadí. Jábesovho príbehu v pozadí toho, čo ukazuje tento príbeh, pretože nemáme veľký záznam o tom, čo sa udialo, ako to celé prebehlo, ale osobne som presvedčený, že sú dve veci, ktoré stojí za týmto príbehom, ktoré musia byť v pozadí každého človeka, Prvý, prvá časť je to, že ja bez poznal Boha. Znal, hnal sa za tým, aby poznal Pána, aby poznal Nebeské kráľovstvo, aby poznal Božiu Slávu, aby poznal Božiu osobu, aby žil v Božej blízkosti, pretože všetky dobré veci prichádzajú z Božej ruky, prichádzajú z Božej blízkosti a z Božej prítomnosti. A keď som sa modlil počas týchto dní, celkom silne ma zasiahol Svätý Duch a cítil som to, že aby som osobne preštudoval list Galackým počas týchto dní, takže určite počas Vianoc je to jedna z biblických kníh, ktorú budem študovať. A preto som vnímal, že je dobré to prečítať, pretože viete, že list Galackým rozoberá tú problematiku toho, keď ľudia žijú podľa zákona a keď niekto žije z milosti skrze vieru. A viem, že sú kresťania, ktorí majú radi to, keď sú tak jasne položené karty na stôl, že niekto jednoznačne im povie, že to, toto rob ako kresťan, toto nerob ako kresťan, ale tento život má veľké obmedzenia a Božie Slovo jednoznačne ukazuje na to, že tento prístup k Bohu a k Božiemu Slovo väčšinou privádza ľudí do slepej uličky, pretože ľudia prídu na to, že aj keď robia všetko to, čo si myslia, že je správne, Predsa iba málo výsledku to prinesie, pretože požehnanie a dobré od Boha neprichádza na základe toho, či my robíme správne veci alebo nie, ale prichádza to na základe osobného spoločenstva s Bohom a na základe poznania Boha teda osobne som presvedčený, že Jábez bol silný v poznaní Boha, poznal Božiu milosť, poznal Božiu dobrotu, bol v nej veľmi silný. A druhá vec, ktorú chápal Jábez, bolo to, že rozumel zmluve s Bohom a chápal to, že čo je súčasťou jeho dedictva, ako toho človeka, ktorý má zmluvu s Bohom. To boli dva východzie body, ktoré rozhodli o tom, že Jábesov život sa vytrhol z toho bolestného stavu a vedel sa posunúť niekde ďalej. Aj keď je pravda, že každý, kto získa väčšie dedictvo, tak nutne sa dostane aj do väčších bojov a do väčších tlakov, ale má to jednu výhodu a síce, že keď je človek väčší a je silnejší, tak vie zdolávať aj väčších nepriateľov. Ale aj to je pravda, že keď Jábes bol vytrhnutý z tohto stávu a stal sa slávnejší ako jeho bratia. Iné druhy pokúšení zase prišli na jeho život, ktoré musel zvládať, musel s nimi bojovať, ale vedel vytrhnúť sa z toho stávu, kde to vyzeralo tak, že dopredu bol determinovaný jeho život, aby prežil v určitých okolnostiach. A vďaka Bohu, Božie slovo nám na to ukazuje, že čo Ježíš pre nás vykonal a ako Ježíš koná s našimi životmi, ako nám dal tú novú identitu a nová identita, minulé o tom veľmi dobre hovoril aj Maťo, keď tu bol minulú stredu, tú novú identitu nevieme v sebe budovať práve tým, že by niekto robil, hľadal stále to, že čo robím dobre a čo robím zlé. Nová identita vôbec nevychádza, tá identita, ktorú sme prijali v Kristovi, vôbec nevychádza zo skutkov, práve že skutky následujú to, ako človek koná, ako rozpráva, ako rozmýšľa, ako jedná, to nasleduje tú identitu, ktorá je v ňom, ktorá je určená v jeho živote. Teda nedá sa to zmeniť, nemôžeme obrátiť kolobek týchto vecí a je pre nás kľúčovo dôležité, aby tú kristovskú nebeskú identitu, aby sme v sebe posilňovali a aby sme v sebe budovanie a Jabez išiel na to presne týmto spôsobom. Poprosím vás, nájdeme zjavenie Jána, jedna prvú kapitolu, 5. a 6. verš prečítame, čo hovorí Božie slovo o službe Ježíša Krista voči nám, o jeho vykupiteľskej moci, o jeho vykupiteľskej sláve, čo vykonal v našich životoch. A už od 4. verša prečítajme. Ján s jedným zborom, ktoré sú v Ázii, milosť vám a pokoj od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde a od siedmých duchov, ktorí sú pred jeho trónom a od Ježíša Krista, ktorý je verný svedok, prvorodený z mŕtvych a knieža kráľov zeme, tomu, ktorý nás, si nás zamiloval a umil nás od našich hriechov svojou krvou a učinil nás kránmi a kniazmi, Bohu, Bohu a svojmu otcovi, jemu sláva a sila až na veky vekov. Amen. A vidíme, že prvá vec, prvá služba, ktorú Ježiš Kristus má voči nám, je služba odpustenia hriechov a služba znovuzrodenia, lebo skrze Neho, skrze Ježiša Krista sme sa znovuzrodenie, stali sme sa novým stvorením a Božie slovo hovorí, že tá ďalšia služba, ten ďalší cieľ toho spoločenstva s Božím synom je, aby sme sa stali kráľmi a kniazmi nášmu Bohu a nášmu Otcovi. Teda my dostali sme od Boha túto, toto kráľovské povolanie, boli sme povolaní na to, aby stali sme sa kráľmi a aby sme prijali túto kráľovskú identitu a na to, aby sme sa stali kráľmi, aby sme žili život kráľov na tejto zemi a to im nechcem porovnať sa so, svetky, so svetskými kráľmi, o tých vôbec nie je reč, lebo vidíte v Biblii, že bol veľký rozdiel napríklad medzi Dávidom a medzi, medzi napríklad Nabuchodonozorom. A keď pozrete Dávidov život, tak vidíme v Biblii, že na Dávidovi bolo kráľovské pomazanie vtedy, už vtedy, keď ešte iba bol pastierom v stáde svojho otca, už vtedy bolo na ňom kráľovské povolanie, bolo na ňom kráľovské pomazanie a to kráľovské pomazanie, ktoré bolo na jeho živote, ktorým ho pomazal Samuel, to kráľovské pomazanie práve ho vyučovalo, aby sa otrhol od tej identity pastiera, od tej identity človeka, ktorý spravuje niekoľko o, niekoľko oviec a má v sebe otrockú mentalitu, k tomu, aby sa stal kráľom. A ako v ňom pôsobil Svetý Duch a konal toto dielo, tak vidíme, že aj Dávidov život sa menil, jeho život bol formovaný a bol posúvaný ďalej. Vidíme napríklad to, že ten bojovný duch, ktorý v ňom bol, ako vytrhol ovce s leva, s medveďa, to všetko bolo súčasťou tej kráľovskej identity, ktorá v ňom bola. Potom prišlo to, ako porazil Goliáša, ale je to zaujímavé, že ten veľký prielom s Goliášom nepriniesol pre neho nejaké veľké víťazstvo, pretože tým začali problémy v jeho živote, pretože začal konflikt so Saulom, teda to, že dá sa stal krádom a padol na ňo tento kráľovský duch. To neznamenalo nutne to, že jeho život musel sa stať nejakým veľmi slávnym, ale stalo sa to, že on začal žiť ako kráľ, prestal žiť ako otrok, stal sa silný v ducho, lebo základom toho, že Boh nás učinil kráľmi a kňazmi je že nás povolal na to, aby boli sme silní v duchu. A keď je niekto silný v duchu, keď, keď príjme toto kráľovské povolanie a nasledujeme ten cieľ, aby sme sa stali kráľmi v Kristovi Ježišovi, aby sme prijali tú kráľovskú autoritu, kráľovskú moc, kráľovskú identitu, to vypôsobuje to, že v každej životnej skúsenosti, v ktorej sa človek nachádza, v každej životnej situácii vieme tak aj reagovať, aby sme z toho vyšli ako králi, že nedostaneme sa pod tlak okolností, ale začneme jednať a budeme konať ako králi. To je základ kráľovského povolania a kráľovského pomazania, o ktorom hovorí Božie slovo. A to pomazanie už na Dávidovi bolo ešte aj vtedy, keď žil ako vyhnanec na púšti, ale predsa vidíte, že aj tam žil ako kráľ. A v každej situácii, v ktorej bol, bola s ním Božia ruka, bola s ním Božia priazeň. A v každej tej situácii, do ktorej sa dostal, aj keď prichádzali protivenstvá, musel byť dokázaný a vytrénovaný ako kráľ. Teda kráľovské pomazanie, keď aj je na našom živote, a je toto, to táto identita, je v nás od znovuzrodenia, je v nás toto povolanie, aby sme sa stali kráľmi a kniazmi, pretože najprv nás Ježíš očistil svojou krvou od našich hriechov, znovuzrodení sme sa a teraz pracuje na našom živote, aby sme sa stali kráľmi a kniazmi. Amen. Aj svojmu susedovi povedz, Ježiš pracuje svojim životom. Aby si sa stal kráľom. Amen. Aby na nás prišla, aby v nás povstal tento kráľovský duch, aby stali sme sa veľmi silnými v Bohu, aby sme sa stali veľmi silnými kráľmi. A keď sa cítime týmito pravdami, ktoré Božie slovo hovorí o tom, že sme povolaní za kráľov, tak poviem vám, že deje sa veľmi zvláštna vec, týmto sa posilňuje náš vnútorný človek a buduje sa v nás táto identita. Pretože pozrite, veľmi veľa skutkov, veľmi veľa aj duchovných postrehov, ktoré ľudia majú a ktoré prinášajú zo sebou, veľmi sú veľakrát závislé od toho, či človek žije pod tlakom okolností, alebo či je v ňom ten slobodný duch, že je v ňom kráľovský duch, je na ňom kráľovské pomazanie a žije ako kráľ, pretože identita kráľov je iná ako uh, identita otrokov. Otroci vedia, že sú chvostom, ale králi vedia, že sú hlavou a aj vtedy, keď sa dostanú do problémov, vedia, že sú hlavou a že na nich je tá sila a tá schopnosť, aby sa dostali z týchto problémov, veď králi veľakrát museli bojovať, museli zvládnuť rôzne boje, aby ochránili svoje kráľovstvá a aby kráľovstvo prežilo, museli zahnať nepriateľov na ústup, museli zvíťazieť, ale práve tá kráľovská identita a kráľovská mentalita v nich vypôsobila to, že vedeli prejsť týmito situáciami. Poviem vám, teraz napríklad dostal sa mi do rúk jeden mail od jedného brata, ktorého ináč mám veľmi rád, veľmi si ho vážim a e, robil tam určitú duchovnú analýzu nejakých vecí, robil v tom mailie a mal som s ním, veľký súcit som s ním mal, aj keď podľa mňa tá analýza bola úplne zlá, aj keď vychádzal zo správneho uhlu pohľadu, ale jeho duchovná analýza veci bola úplne zlá, lebo bolo cítiť, že na ňom je tlak okolností, ktorými prešiel posledné dva roky a úplne chybne, vy, úplne chybne vyhodnotil rôzne veci, pretože bolo cítiť to, že je pod duchovným tlakom a bol pod ťažkým životným tlakom v rodinných problémoch posledné dva roky. A to sa odzrkadilo na tom, akú analýzu urobil určitej situácie, ktorú popisoval v tom maili. A bol som z toho prekvapený a preto ma to ešte viacej posilnilo v tom, že je kľúčovo dôležité, aby my sme posilnili sa a prijali túto identitu kráľov, aby sme sa posilnili v tom, že naše povolanie je, aby sme boli kráľov, a kniazmi, aby sme sa síteni týmito dobrými pravdami, lebo poviem vám, že je na tom niečo zvláštne, ja kedykoľvek Svetý Duch ma privedie k tomu, aby som to skúmal, tak vždycky cítim, že totálne zahorí moje srdce a veľakrát cítim to, že triafam úplne do čierneho. Nie vždycky sa mi podarí úplne vyjadriť tie myšlienky, ktoré sú v mojom vnútri, keď kážem, ale vždycky, keď sa tým zaoberám, cítim, že idem dobrým smerom a veľakrát vnímam, že Svetý Duch zintenzívni svoje pomazanie a svoju slávu, keď sa zaoberám týmito pravdami, lebo podľa mňa toto je centrálna časť nášho života, lebo členovia kráľovskej rodiny môžu mať rôzne povolania, aj v civilnom zamestnaní, môžu sa stať členmi rôznych úradov, ministerstiev, môžu získať rôzne pozície v armáde. Vidíte, ten mladší syn princa Charlesa napríklad stále, neviem či ešte stále, ale donedávna bol v armáde, bol členom kráľovského letectva a tak ďalej. A všemožne sa snažil, aj keď všade ho mali chrániť agenti, chcel to zo seba striasť a chcel byť rovnocený s ostatnými vojakmi, ale stále je kráľovský syn, stále je princ aj keď bojuje, teda tá identita kráľov to neznamená, že všetci musia chodiť okolo nás, fúkať nám na stoličku, alebo oblízovať nám nohy, alebo robiť neviem čo. Môžeme žiť úplne normálny život s tým, že je na nás kráľovské pomazanie a je táto identita kráľov prítomná v našom živote. Amen. To je cieľ, aby v tomto nás Boh posilnil, aby nás v tom Boh vytrénoval, pretože keď niekto je ako krán, tak na Dávidovi to môžeš vidieť, že Dávid mal väčšie protivenstvá ako ktorýkoľvek iný kráľ, väčšími bojmi prešiel ako ktorýkoľvek iný kráľ ešte prel, než vôbec sa posadil na kráľovskej stolici, prešiel väčšími protivenstvami, ale už nimi prechádzal ako krán, bol v ňom tento kráľovský duch a bola v ňom tá kráľovská identita a... Uh, preto uh, prechádzal s takou, nepoviem, že s ľahkosťou, ale takým nonšalantným spôsobom prechádzal týmito protivenstvami, lebo musí vedieť človek uh, tak zareagovať na veci že keď nastanú protivenstva, keď nastanú boje, príde čas skúšok, príde čas aj rôznych tlakov, musí vedieť človek toto zhodiť zo seba, aby tak sme tým prešli, že v čo najväčšej možnej miere človek sa od toho odosobní a zhodí zo seba tieto tlaky. Zhodí to zo seba, zo svojej mysle a zo svojho srdca a hľadí na ten cieľ, že cieľ je výjsť z tohto bodu a stať sa silnejším a dostať sa ďalej. To sa musí učiť králi, toto musia vedieť, musia sa to učiť. Preto vidíte, že aj Šalamún, napríklad keď mu položili aj ťažké otázky, božia múdrosť vždy bola na ňom, lebo on vedel, že hoci aká ťažká otázka príde, napríklad keď priniesli dve ženy, priniesli svoje deti, Šalamún veľmi dobre vedel, že aj na to musí existovať odpoveď a hľadal ju a Boh mu ju dal lebo zhodil zo seba to bremeno, tú ťažobu, tej situácie zhodil zo seba a prechádzal tým ako kráľ a Boh mu dal múdrosť, dal mu zjavenie, lebo sila kráľov je práve v tom, že vedia tú ťažobu zhodiť zo seba. Majú mnoho radcov, majú mnoho pomocníkov a zvlášť, keď boli králi dobrí v Bohu, boli silní v Bohu, boli silní v duchu, boli silní v Božej prítomnosti a v spoločenstve s Bohom, bola v nich vytrénovaná táto identita, tak vedeli pozbyhnúť kráľovstvo, pretože úloha kráľov je budovať a posúvať hranice a hýbať sa ďalej. Amen. A Ježiš nás povolal, aby my sme sa stali kráľmi. Amen. Spravme aj také vyznanie. To je dobré. Vyznanie je dobré. A spravme také vyznanie svojimi ústami. Ja prehlasujem, že Boh ma povolal v Kristovi Ježišovi, aby som sa stal kráľom a kniazom. A ja príjmam toto povolanie, príjmam túto identitu. A odovzdávam sa Svetému Duchu, aby ma vytrénoval v tom, ako žiť ako kráľ. Amen. To je dôležitá pravda, je to veľmi dôležité rozhodnutie a ja osobne som presvedčený vždycky, keď rozmýšľam o tom a keď posilní ma Svetý Duch touto pravdou a veľakrát to môže byť aj uprostred ťažkých situácií, veľakrát cítim, že tam je ten prelomový bod, aby vedel som sa vyhrabať z nejakých protivenstiev. Tam je veľakrát ten prelomový bod, keď sa vo mne posilní toto zjavenie, že je na mne kráľovské povolanie a kráľovské vyvolenie a tam veľakrát cítim to, že vďaka Bohu, že keď Boh ma povolal ako kráľa, má pre mňa aj východ z tejto situácie. A v hociakej to môže byť situácie, pretože ako kráľi musíme chodiť aj uprostred skúšok, uprostred protivenstiev, uprostred útokov, aj keď by, keď by nastali protivenstva v rodine, v zamestnaní, vo financiách, všetkým musíme prejsť ako králi a je dôležité to, to, aby aj uprostred týchto situácií, aby sme v sebe posilnili tú kráľovskú identitu, tú identitu Božích synov a Božích dcér a kráľovskú identitu, aby sme v sebe posilnili aj uprostred takýchto situácií, lebo každý príležitosne prejde takouto situáciou a je to aj dôležité preto aby sme boli dokázaní, aby naša viera sa dokázala pred Bohom, aby Pán videl, že dobre sme chodení v Jeho prítomnosti, dobre sme prijímali Božie Slovo a tak ako študenti musia prejsť skúškami, aj teraz začína skúškové obdobie, aj Pán z času na čas nás preskúša, privede nás do takej situácie, aby skúsil naše srdce, aby videl to napríklad, či uprostred tlakov, či jednáme a napríklad hovoríme ako králi alebo či chodíme, rozmýšľame a jednáme ako otroci, aby skúsil to, že aká mentalita je v nás a aj pre nás samých je to dôležité, lebo viete napríklad, že čo sme sa naučili v škole, že keď niekto rieši matematický rebus, je dôležité, aby spravil skúšku správnosti, aby ten opačný postup zvolil, aby sa uistil v tom, či správne vypočítal, správny vývod urobil z tej veci, či ju správne chápe, tie matematické vzorce, presne tak, aj svätý Duch príležitosne nás preskúša, aby videl to, či správne sme uchopili Božie slovo, či správne pravdy Božieho kráľovstva dostali sa k nám, do nášho srdca a do nášho vnútra. Amen. A je to dobré, poviem vám, je to aj pre nás dobré. My ťažko toto prijímame, neradi to počujeme, ale predsa ako apoštol Jakub dokonca hovorí, že prosím vás, moji milovaní bratia, že považujete to za najväčšiu radosť, keď ste sa dostali do skúšok. Je to ťažké význanie, ťažká pravda, ale hovorí to predsa Jakub a má to svoju logiku, lebo po skúške príde obrovské zadosť príde na človeka taký vnútorný pocit uspokojenia po skúške, v skúške nie, ale po skúške príde také obrovské šťastie a príde taká obrovská radosť, že aj keby nikto iný ti nič nepovedal, ty sám cítiš pochvalu vo svojom svedomí a vo svojom vnútri, že a dobre som to dal. Nie? Za jedna, alebo za dva, alebo vďaka Bohu mám to za sebou a prešiel som. Idem ďalej nezlyhal som, rôzne úrovne môžu byť, ale cíti človek, nie, že keď tým prejdeš, cítiš vtedy, to není človeku príjemné, keď je v skúške, ale práve tam je dôležité posilniť sebe a budovať túto kráľovskú identitu, tam je dôležité, aby sme to uchopili a aby sme sa posilnili v Bohu. Poslíme Rímanom 5.17, to je veľmi známy verš, ktorý s týmto veľmi silne súvisí a dáva celkom dobré odpovede na rôzne oblasti nášho života. Rímanom 5.17, je to ten známy verš, Halenúja. Je to ten známy verš, kde hovorí Svetý duch skrze Apoštola Pavla že tak, ako čo kráľovala smrť, lebo ak pádom prehrešením sa toho jedného kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí prijímajú hojnosť milosti a dar spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze toho jedného Ježíša Krista. Amen. Tu vidíme, spolu prečítajme ten verš, dobre, 5.17. Lebo ak pádom prehrešením sa toho jedného, kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí dostávajú hojnosť milosti a daru spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze toho jedného Ježiša Krista. Amen. A poviem vám, že sú niektoré úskalia tajomstva kresťanského života, ktoré vám poviem, že keď ľudia nepochopia, tak nestanú sa kránmi. Keď nepochopia to niektorí veriaci, nestanú sa kránmi. A teraz nechcem, aby zle ste ma pochopili, ale veľakrát je možné vidieť, že sú dva druhy veriacich. Sú tí, ktorí napríklad môžu veci robiť o mnoho správnejšie ako ostatní ľudia. A na toto vám poviem, že veľa bratov, už som videl, že na tomto diabol nachytal, mnohých bratov, lebo... Myslení si, že veci robia spravodlivejšie ako ostatní ľudia. Robia ich lepšie, správnejšie chodia v živote, čo sa týka kresťanského života. Môžeme to nazvať aj tak, že sú poctivejšími kresťanmi ako ostatní. Mnohí na toto došli, lebo takto cítili, že sú poctivejší kresťania ako ostatní. A predsa vám poviem, že je zvláštne, že neprejavilo sa to nejako pozitívne na ich živote. Neviem, či poznáte takých ľudí, ale sú takí ľudia, ktorí na toto veľmi došli, že e, cítili sa, že sú spravodlivejší ako ostatní, ešte aj duchovnú píchu, ich, naplnilo ich to aj duchovnou píchou, lebo cítili to tak, že robia veci poctivejšie, lepšie a spravodlivejšie ako ostatní a predsa im to nebolo na žiaden úžitok. A to vám poviem, že to je veľmi zvláštna vec a túto aj Božie slovo hovorí, kde sme prečítali, pretože Biblia hovorí, že kráľovať nevieme skrze to, že budeme veci robiť poctivejšie a budeme spravodlivejší ako ostatní. Dokonca sa dá vidieť, že veľakrát títo poctivejší a spravodlivejší ľudia výndu v živote zkrátka a tí, ktorí, ako aj príslovie hovorí, že nebuď až tak veľmi spravodlivý, treba byť normálny. Samozrejme, treba sa vyhýbať hriechom, ja nie o tom hovorím. Treba sa vyhýbať hriechom, ale treba byť normálny, lebo kráľovský život prichádza skrze hojnosť milosti a skrze dar spravodlivosti. A to vám poviem, že na toto veľa ľudí dojde, na toto aj niektorí pastori napríklad dojdú, na toto dojdú rôzni ľudia, na toto dojdu, a mnohokrát to niektorých ľudí dokonca ešte aj vyženie z cirkvi, lebo myslia si, že je to obrovská neprávosť a skúmajú stále to, že či robia sa veci úplne najsprávnejšie, ako sa majú robiť. Skúmajú to, či veci sa robia úplne ideálne podľa nejakých predpisov, ale je zvláštne, že Boh toto od nikoho nevyžaduje. To vám poviem, že to je na tom zvláštne, že Boh toto od nikoho nevyžaduje, pretože my musíme nasledovať pána celým svojim srdcom. Tak, ako je to vo mne, ako to Boh do mňa uložil, a nemôžem chcieť byť spravodlivejší, ako som, predbehnúť sám seba, oklamať svoje srdce, lebo mnohokrát ľudia týmto vindú z pomazania a vojdu do psychického, telesného kresťanstva, do telesnej snahy a sú tam ľahko oklamateľní, pretože toto tým, že človek chce byť spravodlivejší a posilňuje tým seba spravodlivosť, tým sa deje práve to, že mnohokrát on očakáva, že preto by mal žiť kráľovský život, preto by ho mal požehnať ako kráľa, lebo robí veci lepšie ako ostatní. A práve Božie Slovo hovorí, že na to, aby sme žili kráľovský život, musíme, žiť, musíme mať hojnosť milosti a dar spravodlivosti. A milosť je o tom, že ja cením svojim srdcom, spolieham sa na Ježiša Krista, na jeho obeď, na jeho vykúpenie, na moc zmierenia, na jeho svetú krv, na zámenu, ktorá prebehla na Golgotskom kríži. Toto ma približuje k Bohu, to ma dostáva viacej do pomazania, do Božej slávy a do Božej sily a týmto sa viacej približujem k víťazstvu a dostávam sa lepšie do požehnania a dostávam sa lepšie do kráľovského života, ako keď niekto stále skúma to, či veci sa robia úplne správne alebo nie. Minule za mnou prišli nejakí kresťania, ja neviem, či som vám to spomínal, jedna rodina za mnou prišla, jedný manželia a kresťanskí za mnou prišli a pýtali sa, majú jedného príbuzného, ktorý presne do tohto padol, on sa znovu zrodil niekde v nejakom zbore a dostal sa kús aj pod dobrý, dobré zjavenie z Božieho slova, ale presne to v ňom vypôsobilo to zjavenie, ktoré počulo, že neprestane začal sa vrtať v tom, ako veci tak robiť, najlepšie, ako sa dá, aby Boh ho požehnal. A poviem vám, že stáva sa z neho stále viacej nesnesiteľný človek, s ktorým nikto nič nechce mať, lebo sa stal z neho jeden zákonnícky, hnusný, zlý, otravný človek, ktorý ľuďom chce ničiť životy. Lebo v ňom sa vytvoril taký vzorec, že pre požehnanie a v kúse iba všade vidí chyby a hovorí, že preto to Boh nemôže požehnať a ja to aj viem, lebo vidím, že sú tam tieto a tieto chyby. Ale pre kráľovský život Biblia toto vôbec nehovorí, že podmienkou kráľovského života je to, aby človek robil to najsprávne, aby sme veci robili najdokonalejšie, najsprávnejšie a najlepšie, ako sa dá, lebo Biblia aj to hovorí, že milovať nemôžeme Boha najsprávnejšie, najdokonalejšie, ale musíme to robiť celým svojim srdcom. A človek teda tak musí žiť, aby boli sme zameraní na srdce, aby boli sme zameraní na to, aby v našom srdci bol oheň, aby horelo naše srdce pred Bohom a to vie vypôsobiť iba hojnosť milosti a dar spravodlivosti vie toto vypôsobiť, že naše srdce sa posilní, že vie zahorieť pred Bohom a vie zahorieť v Božej blízkosti a vie zahorieť v Božej prítomnosti. A vtedy, keď sa to deje, tak vieme kráľovať aj uprostred týchto skúšok, lebo to, že sme boli povolaní za kráľov a za kniazov, to je povolanie, ktoré není ohraničené na to, že či momentálne mám obrovský finančný zisk, alebo či momentálne som v stráte. Samozrejme, že keď niekto kráľuje, prejde všetkým a porazí aj tie straty alebo protivenstvá, ktoré sú, a privedie ho to k tomu, aby dostal sa do zisku, vďaka Bohu. Ale není to závislé od týchto vonkajších okolností. Práve to, ako jednáme, ako konáme, vychádza zo stavu nášho srdca, preto to pochopenie kráľovského života a toho, že Ježiš nás chce učiniť kránmi a kniazmi, to je obnoviacej záležitosť nášho srdca a našej identity. Amen. Tamto má svoj koreň, odtiaľ toto pochádza, tamto má ten základ, odkiaľ toto, kde to musíme dostať a kde to musíme celé uchopiť. A... a, a Záleží to od toho, či budeme kráľovať, nakoľko vstúpime do toho kráľovského života, nakoľko začneme kráľovať v živote, lebo tu aj vidíme, že toto kráľovské povolanie sa nevzťahuje na nebeský život, na večnosť. Tu je napísané, že keď príjmame hojnosť milosti a dar spravodlivosti, kráľujeme vo svojom živote skrze toho jediného, skrze Ježiša Krista. Teda my kráľujeme v živote. Tu nie je reč o tom, že vo väčšnosti, ale v živote musíme kráľovať. Amen. Musíme kráľovať a to je ten rozdiel medzi otrokmi a medzi kráľmi, znovu to poviem, je v tom, že otroci sú do veľkej miery obeťami niekoho iného, Králi sú hlavami. Tam sa prejavuje to požehnanie, ktoré je v Deutronomium 28, že hospodin ťa učiní hlavou a nie chvostom. Amen. Povedz, na mne je požehnanie? Abrahámové požehnanie? skrze Ježíša Krista, lebo on ma vykúpil z každej kriadmie a preniesol do Abrahamovho požehnania a súčasťou môjho dedictva je to, že Boh ma učiní hlavou a nie chvostom. Amen. To je súčasť Abrahamovho požehnania, to je súčasť nášho dedictva, ktoré sme prijali v Kristovi a poviem vám, že to, či sa staneme kráľmi, či dostaneme, lebo stále sú rôzne výzvy a je to dôležité, je to dobré, že sú tieto výzvy, lebo čím silnejších nepriateľov zdoláme, preto je treba krok za krokom ísť dopredu, čím silnejšieho nepriateľa zdoláme, tým sme silnejší králi. A je to dobré, že Boh krok za krokom vedie náš život dopredu, že nedá nám všetko okamžite. Ani synovia Izraela nedostali celú zem okamžite za jeden deň, ale budovala sa v nich táto identita a išli krok za krokom, pokračovali ďalej. Poviem vám, že to, že či v tých oblastiach, lebo každý vie napríklad v ktorých oblastiach si ako kráľ a v ktorých si ako otrok. Dúfam, že nikto tu na nie je taký, kto iba ako otrok je, lebo potom musíme ťa priviesť k domu zrodeň v dnešný večer. Ale každý kresťan je taký, tak sme väčšinou v tej situácii, v tých situáciách, že sú oblasti, v ktorých cítime, že už sme kráľmi, sú oblasti, v ktorých cítime, že ešte sme ako otroci. A tie oblasti, v ktorých sme ako otroci, to sú tie, ktoré nás najviac vyzývajú v živote. Tam veľakrát človek toto cíti a treba mať božie vedenie, treba pýtať od Boha, aby ti ukázal, kde sa máš posunúť ako kráľ vo svojom živote, lebo sláva kráľov aj vo veľkosti jeho kráľovstva, teda stále musí sa rozšíriť tá hranica kráľovského života, musí sa posunúť ďalej a to aby v tých oblastiach, kde ešte nekránujeme, kde ešte necítime to, že mali by sme úplne nepriateľa pod našimi nohami, tak vieme zosilnieť, tak sa to vie udiať, že sa dostane nepriateľ pod naše nohy a začneme žiť a konať ako králi, že zaoberáme sa týmito pravdami, sítime sa nimi, dostávame ich čo najviac do svojho srdca a do svojho vnútorného človeka skrze Božie slovo, v modlitbe, v uctievaní Boha, meditujeme Božie slovo, rozmýšľame o týchto pravdách, hľadáme, ako ich dostať do svojho života. Napríklad je na ďalšia časť Biblii, ktorú určite idem čítať cez Vianoce, je, že idem preskúmať Dávidov život. Už začal som asi pred týždňom dozadu, ale trošku sa mi rozbila pozornosť. Ďalšia časť určite, ktorú preštudujem, je Dávidov život, aspoň osobne to tak cítim že chce Boh ma tým posilniť, chce tam niečo pre mňa ukázať, aj preto, že ide nový rok a je treba sa posilniť poči všetkým možným výzvám, ktoré sú pred nami aj počas budúceho roku. Teda ja aj Dávidov život určite budem študovať pomerne detálne, ale to je ten základ, že musíme tieto pravdy v sebe posilniť. A na základe toho, čo hovorí Apoštol Pavol, že tak, ako kráľovala smrť skrze jedného, je o mnoho istejšie, že tí, ktorí prijímajú hojnosť milosti a dá spravodlivosti, budú kráľovať v živote skrze toho jedného, skrze Ježíša Krista, tak môžeme z toho urobiť tri jednoduché vývody. Za prvé, my sme povolaní na to, aby sme kráľovali. Amen. A pozri, že sú také oblasti, kde teraz cítiš určite, že diabol tam sa snaží z teba urobiť otroka lebo tak sa snaží jednať s tebou, s tvojim životom, ako keby tú situáciu nedalo sa poraziť, nedalo sa ju zvrátiť, nebolo možné nad ňou zvýťaziť. A veľakrát toto nepriateľ aj používa, tak ako Goliáš ponižoval tie rady vojsk Izraelových a kým neprišiel Dávid, tak celý Izrael bol v tom stave, že boli ako otroci. Báli sa a nevedeli, čo s tým, nikto s tým nič nevedel urobiť. Prišiel jeden muž, na ktorom bolo kráľovské pomazanie, bol v ňom tento kráľovský duch, prišiel Dávid, aj keď bol mladík, nemal na to žiadne predpoklady, ale bol v ňom tento kráľovský duch, on ho porazil. Je to zvláštne, ale on ho porazil, iní ho neporazili, ale Dávid ho porazil, zobral nad ním víťazstvo a on zlomil to pohanenie, aj to povedal, ja dneska zhodím pohanenie z vojsk Izraelových, keď stál voči Goliášovi, tam si to môžeš prečítať, presne toto povedal, lebo v tú chvíľu, kým nikto neporazil Goliáša, boli synovia Izraela, aj keď bolo na nich povolanie, mali zmluvu, boli ako otroci teda to tajomstvo je, že my musíme sa posilniť v týchto pravdách, je treba ich zacieliť na tých obrov, ktorí sú v našom živote, s ktorými bojujeme momentálne, ktorých je treba poraziť, ktorých je treba zboriť v našom živote, lebo môže byť veľa oblastí, s ktorými je treba jednať, ale musí človek rozpoznať to, že kde sú tie oblasti, kde je Goliáš, ktorý ťa vyzýva teraz v tomto období, ktorý vyzýva tvoj život, ktorý, kde sú tie tie veci, ktoré je treba poraziť, lebo sú veci, ktoré štandardne by sme chceli. Napríklad, človek stále by chcel väčšie auto, stále by chcel viac peňazí, stále by chcel väčší dom, ale to neznamená, že to je tvoj goriáž. Alebo že to je ten obor, s ktorým sa máš teraz stretnúť. Príde čas, kedy sa to stane nevyhnutné, aby si sa posunul ďalej. Môže byť taká situácia. Ale to neznamená, že teraz je ten čas, aby si s tým jednal. Ale je pravdepodobné, že môže byť taká situácia alebo je taká oblasť, kde úplne ťa toto vyzýva, aby si sa posilnil a tam musíš sa posilniť v tom, že Boh ťa učinil kráľom skrze Ježíša Krista, si povolaný, aby si kráľoval, aby sa to dostalo pod tvoje nohy a aby si nad tým slávil triumf v Kristovi Ježíšovi absolútne víťazstvo, oslavu víťazstva Ježíša Krista, aby si, aby si slávil nad týmto obrom a nad týmto nepriateľom, nad týmto goliášom, ktorý je v tvojom živote. To môže byť oblasť myslenia, môže to byť oblasť morálna, môže to byť manželstvo, môže to byť hociaká oblasť, môže to byť oblasť zamestnania, máš nejakého goliáša pravdepodobne, ktorý ťa vyzýva, môže to byť služba, môžu to byť rôzne oblasti, ale je nejaký goliáš, ktorý ťa vyzýva a musíš sa posilniť v tom, že teba Boh povolal, aby si bol kráľom, teda aby si nad tým zvýťazil. Teda je jednoznačné, že Boh nás povolal, aby sme kráľovali. Amen. Povedz, Boh ma povolal, aby som krádoval. To je prvá veľká pravda. Druhá veľká pravda je, že keď nás povolal, aby sme krádovali, máme krádovať. To je jednoduché. Keď ťa povolal, aby si krádoval, máš krádovať. Amen. Povedz, keď ma Boh povolal, aby som krádoval, mám krádovať. Amen. Iba tak sa staneš kráľom, že začneš krádovať že toto v sebe posilníš, toto zjavenie a začneš podľa neho konať, nemôžeš sa stať kráľom s otrockou mentalitou. Aj Božie slovo to hovorí, že to je obrovská kliatba, v príslovi to je napísané, že pod týmto troje tras je zem a štvoro nenávidí hospodin a medzi tým je, že keď chudák stane sa kráľom. To je, to je strašná vec, keď niekto má mentalitu otroka a dostane kráľovskú pozíciu. To je strašná vec, ešte je to horšie, ako, keď, ako keby vôbec nedostal žiadnu pozíciu. To nemôže byť. Proste taká situácia nemôže byť. To je veľakrát, toto je problém, ja neviem, aj v tej národnej politike toto je problém, že koľko desaťročí všetci tu boli chudobní ľudia a potom dostanú sa k politike, dostanú sa k veľkým finančným zdrojom a nevedia sa vprátať do kože, nevedia proste to zvládnuť, pretože neboli na to stávaní, nikto ich to neučil a tak ďalej. Tým nechcem byť múdry, lebo je otázka, ako my by sme sa správali na tých miestach, ale to je ten problém, ktorý tu je, tá mentalita, že tú otrockú mentalitu poraziť to je veľmi, veľmi ťažké a o mnoho by bolo lepšie, keby tí ľudia, ktorí tam majú vstúpiť, keby prešli takým školením, že niekto by v nich vybudoval tú kráľovskú mentalitu a potom by sa dostali na trón, potom by dostali do rúk moc a silu, o mnoho ušlachtilejšie by sa správali, o mnoho ušlachtilejšie by konali a jednali, pretože nezneužívali by tú moc proste vo svoj prospech, ale stali by sa služobníkmi ľudu. S Dávidom presne takto Boh jednal, toto s ním robil, teda my nevieme kráľovať s otrockou mentalitou. Biblia hovoriá, že to je nemožné, je na tom dokonca kliatba, ale musí sa v nás posilniť to, že keď je na nás povolanie, aby sme kránovali, musíme kráľovať. Začiatok je v tom, že posilní sa v nás vnútorný človek, obnoví sa naše myslenie, obnoví sa naša reč, obnoví sa naša modlitba, že prestanem sa modliť ako otrok a modlím sa ako kráľ. Prichádzam k Bohu ako človek, ktorý pozná svoje práva, ako človek, ktorý je, vie, kto je v Kristovi Ježišovi. Preto tu je napísané, že sú tie dve podmienky, že aby sme kráľovali a prijali túto kráľovskú moc a kráľovské pomazanie, dve podmienky sú kľúčové. Hojnosť milosti a dar spravodlivosti. To sú dve kľúčové podmienky na to, aby sme kráľovali ako králi. Dve podmienky, ktorých je treba sa posilniť, ktoré musia byť naplnené. Hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Amen. Povedz, hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Amen. To sú dve veľké veci. Stojí za to, aby chvíľu sme sa pri nich zdržali. Hojnosť milosti, čo to je? Milosť, toto grecké slovo charis, znamená krásu, znamená priazeň a znamená nezaslúžený dar. Teda to hovorí o tom, že Boh skutočne výnimočné dedictvo pre nás pripravil. Dávid o tom hovorí, myslím, že v 16. žalme, možno niekde inde, ale zná sa mi, že v 16. žalme o tom hovorí, že merné lana mi padli na výborných miestach. To hovorí o tom, ako rozmeriavali zem synom Izraela. Dávid toto hovorí vo svojom žalme, že jemu padli merné lana na tých najlepších miestach zeme. Proste Boh vyvolil pre neho najlepšie možné dedictvo, aké môže byť a ja som si istý, že každému z nás Boh nadalil najlepšie dedictvo, aké môžeme mať. Ale sú rôzne typy ľudí. Sú meskí ľudia, sú horali, sú ľudia, ktorí majú radi kone, sú ľudia, ktorí majú radi auta, sú rôzne typy ľudí, teda to neznamená, že každý musí mať to isté dedictvo a treba sa to ochrániť, aby ja som si zažiadal tvoje dedictvo, lebo Boh pre mňa pripravil moje dedictvo. Amen. A moje dedictvo mi padlo na výborných miestach zeme. Najlepšie miesta, ktoré sú pre mňa pripravené, také, že nič lepšie pre mňa nemôže existovať. To sú miesta, ktoré Boh pre mňa pripravil. Amen. Vďaka pánovi. Preto netreba sa chtieť vtesnať do života iného človeka a je treba sa posilňovať milosťou. To je priazeň, je to nezaslúžený dár. To sme si nevedeli zaslúžiť. To není preto, že boli by sme lepší ako ostatní, Napríklad vám poviem, že to je veľké nebezpečenstvo napríklad zákonníctva, je to, že keď niekto začne sa na ľudí dívať z hora, začne pohrdať druhými ľuďmi, začne ich posudzovať, začne ich kritizovať, to je obrovské nebezpečenstvo. To je obrovské nebezpečenstvo v živote, je to veľké nebezpečenstvo v službe, je to veľké nebezpečenstvo pre zamestnávateľa, je to veľké nebezpečenstvo pre zamestnanca, je to veľké nebezpečenstvo pre muža ako manžela, keď sa takto začne správať voči svojej žene, je to veľké nebezpečenstvo pre ženu, keď takto začne správať voči svojmu mužovi, lebo ja nemám právo, aby som posudzoval druhého človeka. Biblia to aj hovorí, že kto si ty, aby si súdil cudzieho čeladína, svojmu pánovi buď stojí alebo pádá, buď žije alebo mrie, ale robí to svojmu pánovi. Nie tebe. Teda mňa do toho nič není. Ani teba. Je iné, keď niekto dostane sa do pozície autority, je to trochu iné, on musí dozerať. Autorita je o tom, napríklad presbyter, to znamená, že je dozorca a církvi dozorca zboru musí dozerať, ale nesmie kritizovať, musí dozerať na to, aby veci dobre išli a keď proste niekto vykročí iným smerom, je treba ho napraviť, ale to není v duchu kritiky, ani v duchu súdenia, ani posudzovania, to je to, že niekto má upretý pohľad, vidí to ten smer, ktorým je treba ísť a vidí, že niekto vykročil z tohto smeru, je treba ho napraviť, aby sa vrátil na ten smer a išiel ďalej, ale nesmie v tom byť nejaké posudzovanie, súdenie, kritika, na toto nikto nemá právo, toto s nami jedná Boh, skrze Svetého Ducha jedná s nami takýmto spôsobom, aby nás posúdil, aby vedeli sme sa napraviť, učiniť pokánie, ale ja nemám právo posúdiť iného človeka. Aj keď som pastor, nemám právo na, na napríklad niekoho posúniť tak, že tak nad ním úplne už zlomím palicu. Nemôžem toto urobiť. Ak pán to urobí, je to jeho vec, ale ja nesmiem toto urobiť. Za žiadnu cenu nesmie sa stať, že napríklad ja do takého stavu dostanem sa voči druhému človeku, že ja ho odpíšem v mojom živote. Toto nemôže sa stať sme na to veľmi náchylní, ale je treba veľmi pred týmto chrániť svoje srdce, je treba napraviť svoj život vždycky, aby sme chodili v láske, aby Svetý Duch nemal prekážku. A to práve vtedy sa dá, keď my príjmame hojnosť milosti, keď príjmam ten nezaslúžený dar, príjmam krásu a príjmam priazeň od Boha, príjmam milosť, hojnosť milosti, teda nie trochu, ale hojne toto príjmam, lebo to je Boží vzťah voči nám, je založený na milosti. Amen. Boh nás prijíma z milosti. Amen. Povedz, Boh ma prijal z milosti. Amen. Miloval nás, zamiloval si nás, videl nás proste veci, nie je to, aký sme, nie je preto nás Boh miloval, aký sme, ale preto, že videl, aký my sa staneme. Kým sa, kým sa vieme stať skrze Ježíša Krista. Tento obraz v ňom bol o nás, videl ho, preto nás prijal a povolal nás do svojho kráľovstva. Druhý, druhý, druhá, druhý pilier, na ktorom stojí kráľovská sila, je dar spravodlivosti. Spravodlivosť je fantastický dar, je to jedinečný dar a poviem vám toto, mnohí ľudia nechápu spravodlivosť, nepochopili, lebo spravodlivosť není v tom, čo ja robím ale v tom, čo Ježiš urobil pre mňa. Spravodlivosť nemá nič spoločné s tým, čo ja robím. Na, dokonca to, čo ja robím, vie byť následkom toho, že som prijal od Boha spravodlivosť. Vie to byť následkom, lebo keď mňa Boh napravil, tak vďaka Bohu viem, keď sa ma dotkol, odpustil mi, dal mi milosť a dal mi spravodlivosť. To znamená, že nevidí na mne nejakú vinu, nevidí na mne nejakú neprávosť a to, robí človeka obrovský smerím. Robí nás to slobodnými pre Svetého Ducha, pre spoločenstvo s Bohom nás robí slobodnými milosť a správodlivosť. A všade tam, kde prichádza obvinenie, zákonníctvo je plné obvinení a poviem vám, že aj v církvi je taká choroba, že ľudia veľmi radi a často dávajú druhých ľudí vo svojom okolí dole. Toto je choroba církvy. Tým nechcem povedať, že máme prijímať hriech. To je zase úplne iná vec. Hriech nesmieme tolerovať. Voči hriechu musíme byť veľmi ostrí. Ale uh, aj to je pravda, že ja nemám právo zaťažovať svedomie druhého človeka. Nemá toto nikto právo, lebo tým dostávam sa do hriechu čarodejníctva. Toto nemá právo ani zamestnanec voči zamestnancovi, ani zamestnávateľ voči zamestnancovi. Sú pravidlá, na ktorých sa dohodnú. V týchto chodíme ale nikto nemá právo vytvoriť prostredie viny. Nikto nemá právo toto urobiť, aby to, aby to správil. Toto nemá právo ani jeden muž urobiť voči svojej žene. Ani jedna žena voči svojmu mužovi. Ani rodičia voči deťom. Ani deti voči rodičom. Lebo sú také typy ľudí, ktorí sú extrémne kritickí, tak sú presvedčení o svojej dokonalosti, že na každého niečo majú, na každého sa díva z vrchu. Proste takto vidí, že. On je dokonalejší ako ostatní ľudia, lebo on všetko robí správne a tak ďalej. Už sa dostáva mimo hranice Božej milosti, vypadáva z tejto kráľovskej moci. Teda kráľovské postavenie, kráľovská pozícia a schopnosť kráľovať nad nepriateľom vychádza z týchto dvoch, na týchto dvoch pilieroch stojí hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Amen. Povedz, hojnosť milosti a dar spravodlivosti. Amen. A musíš sa rozhodnúť jednu vec, že nebudeš zákonník za žiadnu cenu. Nestaneš sa zákonnícky človek. Ale budeš žiť z Božej milosti. Budeš hľadať Božiu milosť. Budeš sa posilňovať v tom, že teba Boh povolal. A niečo vám poviem, je na tom niečo úplne zvláštne, lebo keď ty si silný v milosti, staneš sa človekom, ktorý dáva milosť ďalej. Ja nepoznám takého človeka, ktorý napríklad je si vedomý toho, že on si nezaslúžil Božiu priazeň, Boh mu ju dal a aby nestal sa veľkodušný, dobrosrdečný človek voči druhým, nepoznám takých ľudí. Nepoznám takých ľudí. Sú takí, ktorí prijali Božiu milosť a zle si to vysvetlení, myslia si, že sú lepší ako ostatní. Tí vedia sa stať zlými voči druhým, vedia sa z vrchu na nich začať dívať, ale toto väčšinou nemá dlho, dlho trvajúce ovocie a väčšinou sa stane to, že takíto ľudia aj tak skôr alebo neskôr ich to vytisne a vyženie z církvy. Nevedia žiť medzi kresťanmi. Proste tak sú presvedčení o svojej dokonalosti a väčšinou sa dostanú do extrémnych herezií, lebo falošný obraz o sebe získanie a keď aj majú podiel na Božej dobrote a na Božej milosti, myslia si, že to je preto, lebo je dokonalejší ako ostatní ľudia. Ale to není pravda. Toľko chýb, toľko nedokonalosti by sa dalo nájsť na ich živote. Už len jedna extrémna, o ktorej hovorí Božie slovo, že je rovnocenná s hriechom čarovania, teda s okultnou mocou, je napríklad to, že stal sa zákonnícky posudzovačný človek voči druhým. To už je najextrémnejší hriech. Jeho dokonalosť a presvedčenie o vlastnej dokonalosti ho priviedlo k tomu, že tak ho posudzuje Božie slovo rovnako, a ako bosorku s bradavicou na noce, ktorá lieta na metle. Do rovnakej kategórie sa dostal. A poviem vám, že kde je veľa zjavenia z Božieho slova, tam je toto nebezpečenstvo. Lebo pretože je veľa informácií, napríklad aj budapeštianskú školu niektorí študenti zle práve kvôli tomuto spracovávajú, lebo pod taký vplyv zjavenia sa dostanú že začnú posudzovať všetkých a všetko pod vplyvom zjavenia, pod ktoré sa dostali a dostali sa do týchto problémov, sa ľahko dostanú a prestanú prijímať hojnosť milosti a dar spravodlivosti, dostanú sa pod kritický súdiací postoj a to ich skôr alebo neskôr zomelie alebo vypluje. Teda veľmi je treba v tomto chrániť svoje srdce, nesmieš byť príliš spravodlivý. Buď normálny, tak, aby to, čo robíš, vychádzalo z tvojho úprimného srdca aby to bol produkt Božieho slova, Svetého ducha v tebe. Amen. Musí to byť úprimné, musí to byť priame, že skutočne to žijem, toto vychádza zo mňa. Vtedy je to príťažlivé cítiť v tom tú, ten, tú životnú silu a tú životnú energiu, ktorú to musí sprevádzať. Vďaka pánovi. Halenuja. Takže ako králi máme kráľovať nad svojimi myšlienkami, nad svojou mysľou. Máme kráľovať nad svojimi slovami, nad svojimi ústami. Máme kráľovať nad svojim telom. Máme kráľovať nad svojimi financiami. Máme kráľovať nad svojim zamestnaním, nad svojim biznisom. Máme kráľovať nad našim zdravotným stavom v rôznych oblastiach. Vieme získať prevahu a vieme získať toto víťazstvo skrze hojnosť milosti a dar spravodlivosti, lebo Boh nás uschopňuje skrze Ježíša Krista, aby sme kráľovali a je treba Božím slovom a modlitbou obrieť tohto kráľovského ducha na seba a uctievaním a vyznaním slova a uctievaním Boha je treba obrieť tohto kráľovského ducha na seba. Je treba, aby vnútorne som sa s tým stotožnil, lebo mh, poviem vám, aj teraz Šándor napríklad o tom hovoril, bola to veľmi silná myšlienka, hovorí, že mh, veľa vyučovaní kresťania poznajú, majú o nich informáciu, ale keď aj niekedy ich prijali, ten duch a to zjavenie, tá duchovná sila z toho sa stráca, ostane iba informácia v hlave, ale ten duch je niekde inde. To je napríklad takto môžeš pochopiť, že väčšina kresťanov chodiacich do cirkve vie o uzdravení, ale nie každý je schopný prijať uzdravenie, lebo to pomazanie toho ducha, ktorý je za zjavením o uzdravením, nie každý prijal tú duchovnú skutočnosť, keď by ju prijal, tak by bol uzdravený. Chápeš? Informácia a duch, to sú dve rozdielne veci. Je veľmi veľa kresťanov, ktorí majú veľa informácií o rôznych veciach. Pozrite, napríklad je veľa kresťanov, ktorí vedia o Božom zaopatrení, chápu zjavenie o požehnaní a o prekriatí, ale nie každý uchopil napríklad tú duchovnú skutočnosť Abrahámovho požehnania. Niektorí lepšie, niektorí menej, niektorí vôbec iba vedie, že to existuje, ale neprijali vôbec tú duchovnú skutočnosť, ktorá by to vypôsobila lebo nedostali to do svojho vnútra, nerozhodlilo ich to na to. Ja preto o tom hovorím, aby ty si sa dnešný večer rozhodol, rozhodlil preto, že tieto voľné dni tak prežiješ, že každý deň budeš sa modliť, každý deň zoberieš Božie slovo, nie celý deň. Ráno, oddeľ hodinu času, choď, zavri sa, prečítaj si 5 žalmov, alebo zober nejaké časti Božieho slova, prečítaj si, choď, uctievaj Boha, modnej sa, vyznaj Božie slovo, aby si sa dostal do tej duchovnej kondície, aby tieto zjavenia sa do teba dostali, lebo niečo ti poviem. Ja cítim, aspoň na mňa toto má taký vplyv, že keď sa zaoberám týmito pravdami, cítim, že sa rozhodujem pre Boha. Robí mi to strašne dobre, cítim, že ma to vnútorne tak motivuje, priblížiť sa k Bohu, popasovať sa s tým, aby som pohrízol Božie slovo tak, aby sa dostalo do môjho vnútra. Raz nemyslím, že... Ale tak ho spracoval, aby som ho tak konzumoval, aby tak som ho spracoval, aby tie ťažko znejúce formulácie, ktoré sú v Biblii, aby tak som to rozžul, aby to padlo do mojho vnútra aby to zasiahlo môjho vnútorného človeka, aby som uchopil tú duchovnú skutočnosť, lebo vtedy je isté, že budem chodiť budúci rok ako kráľ. Ako lev, kráľ medzi zvieratami. <laughs> Nebojím sa nikoho. <laughs> Tam to je napísané v fríslovi, kráľ medzi zvieratami, z nikoho nemá strach. Na všetkých sa díva, na všetko sa díva z výšky. Ale ja nie, na vás, ale na nepriateľa. A na okolnosti chcem sa dívať z vrchu a nechcem sa dostať pod ich tlak. Amen. Chcem chodiť ako lev, ako kráľ. Amen. A musím dostať nepriateľa pod svoje nohy. Čo ma tam dostane, aby nepriateľ sa dostal pod moje nohy? Božie slovo a Svetý duch. Nikto iný toto nevie spraviť. Božie slovo a Svetý duch to spraví, že vniesie mojho vnútorného človeka do tohto stavu, aby som ho dostal pod svoje nohy. Ďaká pánovi. Halenuja. Ako viem čeniť protivenstvám, toto je fantastické slovo, prvý korinským, ako sa vo mne posilní kráľovský duch. Toto slovo vám musím ukázať, dlho sme ho nečítali v bohoslužbe. Prvý s korinským, tretia kapitola, halenúja. Od 20 verša až do 23. A tak nech sa nikto nechváli ľuďmi, lebo všetko je vaše. Buď Pavol, buď Apolo, buď Kéfáš, buď svet, buď život, buď smrť, buď prítomnosť, buď budúce, všetko je vaše a vy ste Kristovi a Kristus Boží. Amen. Toto je totálne oslobodzujúce slovo, lebo tu hovorí Božie slovo, Biblia tu hovorí, že ja Nemusím chodiť pod tlakom života. Uprostred situácií môžem kráľovať, môžem ten tlak, tú presiu, ktorú diabol chce položiť na môj život, v hociakej skúške a protivenstve, môžem zhodiť zo seba. Prečo? Lebo všetko je už moje. To víťazstvo už je moje. A ja som Kristov a Kristus je Boží. Vďaka Pánovi. Už je to moje. Možno som to ešte neprevzal, ale už to je moje. Amen. Povedz, všetko je moje. Prítomné veci, budúce, všetko je moje. A ja som Kristov a Kristus je Boží. Amen. Už to je moje. Možno som to ešte neprevzal, ale už to je moje. Vďaka Bohu. Pred Bohom je o tom rozhodnuté, že už to je moje. Ale aby som to prevzal, musí vo mne kráľovská identita sa posilniť, lebo kráľom patrí všetko. Kráľom patrí všetko. Amen. Je to zvláštne. Kráľom patrí všetko. Všade, kde sa pozrie, všetko je jeho. Možno to spravuje jeho poddaný, ale v skutočnosti je to v jeho kráľovstve. A musí mu z toho platiť dane. Teda v konečnom dôsledku aj tak je to jeho. Amen. Kráľom patrí všetko. Terajšie veci, budúce, všetko je jeho to veľmi vie oslobodiť môjho ducha. To vám poviem, že to je obrovská vec. Z tohto človek vie sa radovať, že všetko, čo Boh mi zasľúbil, aj keď som to ešte neprevzal, už to je moje. Možno ešte neprišiel ten čas, aby som to prevzal, ešte som na to není zrený, musím viacej sa zaoberať Božím slovom, musím viacej sebe posilniť identitu a tak ďalej, ale všetko je už moje. To je úplne iný postoj, Úplne iný postoj v tom je. Možno musím lepšie uctievať Boha, alebo nie lepšie, ale v uctievaní viac sa musím približiť možno k Bohu, aby som to pochopil, aby tak sa oslobodil môj duch, aby Svetý duch vniesol to Božie slovo do môjho ducha, do môjho srdca, aby tam sa dostalo to Božie slovo lebo to, je, to zohráva dôležitú úlohu. V úctievaní úplne sa otvorí srdce človeka pre pána, úplne sa rozleje pred Bohom, každá tvrdosť neho vynde, teda možno ešte musím úctievať pána, možno, možno, je na to niečo proste, čo treba, ako je treba ináč Boha hľadať lepšie, aby som sa lepšie priblížil k pánovi, lepšie, aby som ho poznal, aby sa to dostalo do mojho vnútra, lebo to není o tom, keď niekto povie, ale ja som všetko urobil a aj tak sa to nestalo, musím ti povedať, že je to úplne mimo. Práve preto, že si všetko urobil, práve preto si to nedostal. Lebo ak si urobil všetko, to je málo. Boh aj tak to dáva z milosti. To teraz neznamená, že nemám robiť nič. Aj tak musím robiť všetko. Ale je to málo, ak robím iba všetko. Teraz buď múdry, keď je celá denina sprostá. To je málo, ak robím všetko. Chápeš? Lebo byť s Bohom je viacej ako všetko. Kto má Krista, kto má Syna Božieho, má život. Kto nemá Syna Božieho, nemá väčšného života zostávajúceho v sebe. Teda niekto robí všetko. Ale kto má syna Božieho? A aby som mal syna Božieho, musím byť horlivý pre pána. A to, čo robím, musím robiť skutočne celým srdcom, v ohni, v sile, v radosti, v pomazaní. Amen. A aj keď mám syna Božieho, mám život. Mám všetko. Amen. Ja som jeho, on je môj, spolu patríme otcovi. Amen. Vďaka pánovi. Poďme ďalej. Rímanom, Dva verše ešte prečítame a končím. Hallelujah. A to som nestihol veľa vecí ani si prichystať, ale cítil som, že už by toho bolo veľa. <laughs> Hallelujah, ale cítil som, že musím vás takto zaočkovať pred sviatkami. Že totálne niečo, aby vošlo do tvojho srdca, aby si odišiel s tým rozhodnutím, že ideš žiť kráľovský život. Amen. Napríklad, že cez sviatky... Je šalát, bude na tebo vládnuť a chladnička, ale ty nad ňou. <laughs> nie, televízor bude hovoriť o tom, čo ideš robiť, ale ty budeš hovoriť televízoru, čo budete pozerať. <laughs> ale nie. <laughs> Alebo že ho vypneš. <laughs> a tak ďalej. Amen. Že ty budeš kráľovať celé sviatky, pekne hľadám pána, posilňujem v sebe kráľovskú identitu, aby keď sa vrátiš, bol si silný, pripravený vybehnúť na dráhu. Amen. Rímanom 8, 16 až 17. Halenúja. Rímanom 8, už len dva verše prečítame. Rímanom 8, 16 až 17. Halenúja. A sám ten duch spolu svedčí s našim duchom, že sme deťmi božími, a jestli deťmi, teda aj dedičmi, dedičmi Božími a spoludedičmi Kristovými, akže spolu trpíme, aby sme spolu boli aj oslávení. Amen. Duch Svetý svedčí spolu s našim duchom, že sme deťmi Božími. A keď deťmi, teda aj dedičmi Božími a spoludedičmi Kristovými. Teda my máme kráľovské dedictvo. Amen. My máme kráľovské dedictvo. Svetý duch nám o tom svedčí a je to dobré, podľa mňa, keď o tom hovoríme, tak svetý duch ti svedčí, že to je dobré. Ja mám taký pocit, ako keď ma niekto tak hladkal. Dobre. V mojom duchu cítim, že svetý duch toto so mnou robí. Mne to robí veľmi dobre, vám poviem. Ja toto mám rád. Keď svetý duch takto so mnou koná, keď toto mi svedčí v mojom duchu, som z toho úplne šťastný, cítim, že to úplne rozparuje moje srdce. Úplne... Mám chuť neísť spať a modliť sa. Mám chuť v kuse byť s Bohom, urobiť niečo veľké. Tak dobre mi to robí, keď pán mi toto robí. Všetko by som bol ochotný urobiť pre neho. <laughs> Nikdy ťa nezapriem. <laughs> Aj Peter si to myslel, že? Ale... <laughs> Ale pán mu dal milosť a to ho posilnilo zase. <laughs> Ale cítim, že keď pán takto mi to robí, pekne vo vnútri, tak, tak by som to najradšej povedal, ale mám predtým bázeň, aby ma nevyskúšal. A <laughs> o trikrát za kikirika kohúta, čo ja potom spravím. <laughs> Galáckým 4.1, halenúja, teda máme dedictvo, máme fantastické dedictvo. Svetý duch nám o tomto svedčí. Máme to svedectvo vo svojom srdci, vo svojom duchu. Ale s dedictvom je jeden malý problém. 4.1. Ale to hovorím po celý čas, dokiaľ je dedič nedospený, v ničom nie je rozdielný od sluhu, hoci je pánom všetkého. Amen. Teda má dedictvo, ale v tom praktickom živote, je taký istý ako sluha. Aj keď je kráľovské dieťa, musí chodiť do školy, musí počúvať učiteľa, musí chodiť do sprchy, musí sa naučiť umývať zuby, darmo poje, ale ja som kráľ. Musí sa naučiť umývať zuby a tak ďalej. Ešte veľa iných vecí sa musí naučiť, čo ani bežní ľudia sa nemusia, lebo je kráľovské dieťa. Teda není rozdielný v ničom, má dedictvo, ale nevie ho prevziať, kým není dospelý, a to je rovnako, je to aj s nami, s kresťanmi, že dítstvo nevie človek prevziať, kým nedospel a aby sa ukázalo, že je dospelý, Viete, že zvlášť v staroveku museli zložiť také skúšky dospelosti v mnohých národoch. Mužovia museli zložiť skúšky dospelosti, aby sa ukázalo, že sú dospelí. Napríklad, že nevie ich limitovať bolesť. Ťažká vec. Ale je to pravda. Mnohokrát museli toto dokázať. Musel ísť a ja neviem uloviť divé zviera horými rukami, alebo proste niečo musel dokázať. Musel zložiť skúšku dospelosti. Nie je maturitný večierok. Hej? <laughs> musel, skú, musel dokázať, že je dospelý. Teda je to v kresťanskom živote veľmi podobné. Pán takto rozmýšľa, chce vyskúšať, či sme dospelí, či sme vstúpili do dospelosti a tak ďalej. A pán to vyskúša, ale toho sa netreba báť. Tuto je jednoznačne napísané a práve tým sa stávame dospelí, že vieme zniesť aj protivenstvo, vieme v ňom obstáť, vieme vykonajúc všetko ostať stáť, vieme získať víťazstvo, vieme v sebe posilniť aj uprostred protivenstva túto kráľovskú identitu, tým sa stávame dospelými. Teda netreba sa bať protivenstiev, netreba sa bať víziev, netreba sa bať bojov, ale musíme sa posilniť v Božom slove, musíme sa posilniť v tejto identite, lebo tam uprostred tých skúšok, tam sa to dokáže, že ja skutočne som kráľ. Že ty si král, že som dospelý. Viem, viem toto zvládnuť. Deti chránia pred mnohými vecami. Deti je dobre chrániť pred mnohými vecami, ale dospelých ľudí už nie. Dospelých práve treba postaviť do zodpovednosti, do rôznych úloh, aby sa dokázalo, že oni dospelí, aby mohol prevziať dedictvo. A je to dobré. Sú... Tri prekážky, s týmto skončím, ktoré nám bránia k dospelosti, k tomu, aby sme sa stali dospelými. Prvá prekážka, ktorá bráni kresťanom, aby sa stali dospelými, ale to je v každej oblasti života, toto ľuďom bráni, je lenivosť. To je prvá prekážka. Kto je lenivý, nikdy sa nestane dospelým, lebo nezistí, aké sú jeho úlohy, nezistí, kto je nezistí, aké sú jeho práva vyplývajúce z toho, že je kráľom, že je dedičom, nezistí to, je lenivý, nechce sa mu študovať Božie Slovo, nechce sa mu ponoriť do duchovných vecí, ale má rád svoj komfort, svoj osobný komfort vyšší nad všetko. Poviem vám, viackrát sa stalo v živote napríklad, že v takom pomazaní som bol a v takom požehnaní totálne som si to užíval, že potom veľakrát som si ale nabil ústa. Tak som si to užíval a proste takto dobre mi robilo, že bola na mne Božia sláva, Božia prítomnosť. Tú pohodu, ktorá z toho vyplýva, som si totálne užíval. Napríklad modlil som sa len tak, že, pane, ďakujem ti, mám ťa rád, milujem ťa z celého srdca, ale nechcelo sa mi bojovať napríklad za niečo. Alebo len tak som si to užíval, zobral som si Bibliu, pil som si pri tom kávičku. A tak som si užíval tú pohodu a to všetko, čo k tomu patrí. Bol som šťastný. Totálne som si to užíval, ale prišiel som na to, že počase cítil som, že je treba napríklad ísť a robiť duchovný boj. Nechcelo sa mi, tá pohoda mi lepšie chutila ako to, že je treba ísť a napríklad sa postiť. A budem sa postiť, keď som v takom pomazaní? Som hlúpy, či čo? Napríklad. Alebo ísť a urobiť nejaké veci, ktoré z tej pohody by ma vytrhli. A poviem vám, že to není dobré. Na toto človek ľahko dojde. Prišli ste už na to? A lenivosť to je prvá vec, ktorá ťa oberie o dedictvo, ktorá zabráni tomu, aby sme sa stali dospelí a aby sme žili ako králi. Druhá vec je, druhý, druhá prekážka je ráhostajnosť. Že človek vie, že sú tie výzvy, ale nepripustí si to tak sebe, nepochopí tú vážnosť tej situácie. A poviem vám, že niektorí ľudia na toto škaredo doplatia, napríklad, že sú ľahostajní k veciam, napríklad vie, že ako je treba žiť, ale preto, že momentálne jeho životný štýl, ktorý mám, má nič, to nekonfrontuje v mojom živote ten životný štýl, nemám žiadne ťažké výzvy, preto som ľahostajný k tomu, aj keď viem, ako by som mal žiť, na toto veľa ľudí dojde, lebo skôr alebo neskôr nastane protivenstvo alebo príde nejaká skúška a človek na to dojde. A sú ľudia, ktorí úplne sú ľahostajní. Teraz vám poviem, s jedným bratom, veľaročný kresťan, to sa stalo, on proste totálne si užíval život, úplne bol šťastný a má v sebe taký silný biologický optimizmus, čo v určitej miere je dobré, ale v ňom to až tak bolo prítomné, že mu to až zaškodilo, lebo on začal prehliadať, problémy, ktoré sú v jeho živote, ktoré sú okolo neho. A natoľko bol, dovolil tomu, aby žil natoľko duchovne uspatých život, že skoro sa mu rozpadlo manželstvo a škaredo skoro na to doplatil. Proste úplne zo dňa na deň taký šok nastal v jeho živote, že teraz, keby sme ho nedali hore, tak už by aj odpadol z toho, že má zase hlavu smútku z toho, že prečo tak žil ale nikto nemá na to energiu stále chodiť za niekým a kontrolovať ho a hovoriť mu, ako žiješ, modlíš sa, čítaš Bibliu, robíš len to, robíš tamto. Každý vie, že to nerobí, ale povieš mu to raz, povieš mu dva razy a keď nechce ísť, necháš ho tak, proste nebudeš ho stále kontrolovať. Ale a teda ľahostajnosť, na toto veľmi veľa ľudí dojde, sú ľahostajní voči proste veciam, ktoré sú, lebo myslí si, že jeho to nejako nedobehne, ale musíš vedieť, že seba a žatva vždycky funguje. Teda mnoho ľudí nezískajú dospelosť a nestanú sa kráľmi, pretože sú ľahostajní. Proste majú laxný prístup k životu, aj k Bohu, aj ku všetkému. Tak trochu sa pomodlíme a už keď cítim, že už trošku lepšie, už cítim, že trošku mám zimomriavky, tak už je to dobré, hádam, už pán zase so mnou bude. A zase idem a žijem si ten svoj hlúpy život, ktorý som mal predtým a nič riadne, nič riadne nerobí. Nič riadne nerobí. A už keď je zle, tak potom zase ide pomodlí sa a už cíti, že už trošku má trasie, tak už hádam, zase pán so mnou bude. A problém je, že jeho trošku trasie, ale on sa vôbec nezmenil, pretože nechce robiť so svojím životom, má laxný prístup k životu. Napríklad dovolil tomu, aby kariéra mu ukradla vzťah s Bohom. To je strašná vec, kariéra je dobrá vec, ale vzťah s Bohom je vzťah s Bohom. To netreba napríklad, že pán určite toto chápe, pán chápe, so mnou je požehnanie, lebo ja teraz budujem, budujem kariéru. Preto nemôžem riadne žiť s Bohom. Teraz napríklad mám rodinu, narodili sa mi deti, preto teraz nemôžem riadne žiť s Bohom potom zase budem príliš starý. A pán vie, že som príliš starý, tak nemôžem teraz žiť riadne s Bohom, lebo som príliš starý. Potom som príliš chudý, musím pribrať, potom som príliš tučný, musím schudnúť a furt si nájde nejaký dôvod, prečo môže byť laxný, prečo on teraz nemusí hľadať Boha, úplne mu ujde život pomedzi prsty a príde na to, lebo milosť je taká. Napríklad v zákonníctve tento problém není, lebo v zákonníctve každý vie, kto má čo robiť, ale má to ten problém, že aj takto nefunguje keď žije človek z milosti, tam je druhý problém, lebo nikto ťa nechce odsudzovať, ani nechce ukazovať na teba prstom, ani nikto nechce hrísť tvoje svedomie. A toto ľudia ťažko znášajú, lebo to je o tom, že ty musíš strážiť svoje srdce. Však to hovorí Šalamún, že nadov všetko, čo treba strážiť, streš svoje srdce, teda laxný prístup, to je druhý dôvod, prečo ľudia strácajú kráľovský život a nestanú sa dospelými, nedostanú dedictvo, Tretí dôvod, veľmi prozaický, silné väzby s týmto svetom. Furt svet je dôležitejší ako Boh a Božie kráľovstvo. Nepretrhal väzby s týmto svetom, furt tak je uchvátený svetskými vecami, že on už keď zoberie Bibliu, napríklad nevie sa to dotknúť jeho srdca. To není dobrý stav. Keď zoberiem Božie slovo a cítim, že napríklad teraz chcel by som ísť hrať fotbal. Lebo to je dôležitejšie ako napríklad mať spoločenstvo s Bohom. Alebo teraz je v televízore dobrý film, tak nejdem sa modliť, nechám to na budúce. Na budúce príde návšteva, tak zase teraz preto toto nerobím. Svet úplne pohutí život človeka, stále niečoho vytrhne z toho stavu. To je dôvod, prečo niektorí kresťania tiež nestanú sa dospelí, nezoberú dedictvo, nestanú sa kráľmi. Ale to povolanie na nás je, nenechajme si to ukradnúť. Amen. To povolanie je obrovské, je slávne, je hodné toho, aby celý život sme do ňoho zasiali. Amen. Nech vás Boh požehná, bratia. Normálne mám taký dobrý pocit teraz. Zase ma to tak dobre tuto pomastilo. Cítim, že dobrú prácu som urobil, že môžem vás prepustiť na Vianoce teraz. Ale za to stromček si môžete nechať doma že som toto kázal, dobre? Aj pri stromčeku sa nám modliť. <laughs> Halenúja. Nech vás pán požehná, môžeme sa postaviť, dobre?